Čauky mňauky, zdraví vás Mišík a vítam vás pri ďalšom novom videu, kde si ukážeme parádnu pascu v otvorení, respektíve bude to konkrétne v španielskej hre alebo v tzv. Rui López variante. Túto partiu alebo túto pascu som špeciálne vybral pre vás, pretože jej takým predstaviteľom alebo vynálezcom bol fantastický učiteľ, hráč, alebo veľmi silný hráč, jeden z najsilnejších, Sigbert Tarrasch, ktorý túto partiu odohral proti Johannesovi Cukercotovi. Ospravedlňujem sa, ak to zle vyslovujem, a nemčina mi úplne nejde. Každopádne, čo ma na tom akože zaujalo, alebo som si tak spomenul na túto partiu, pretože práve včera mi volal jeden, alebo písal jeden pán, že či náhodou nemáme v šachovom obchode knižku Sigberta Tarrascha, a tak mi napadlo, že áno, máme, a vlastne, že však on takéto pekné finty vymýšľal a dokonca na tieto pasce dokázal pritiahnuť alebo ich použiť proti najsilnejším hráčom toho času. Dneska už ich samozrejme veľmajstri poznajú, ale možno keď nehráte priamo s veľmajstrami, tak môžete veľa bodov získať práve na týchto trikoch alebo pasciach, ktoré sú naozaj overené. Ak sa vám tieto videá páčia, nezabudnite nechať like, komentár a samozrejme odoberať kanál Bratislavskej šachovej akadémie. Ja vás vítam pri tomto videu a poďme sa spoločne na ňo pozrieť. Budeme hrať bielými hral práve Tarrasch a čiernymi hral Cukercov. Takže E4, E5, jazdec F3, jazdec C6, všetko zatiaľ jednoduché, známe, strelec na B5. OK, toto je taká tá štartovacia pozícia Rui Lópeza. No a ideme A6, strelec ústupí na A4, jazdec na F6, bielý spraví rošádu, výborne. A teraz bielý vyhadzuje vlastne pešiaka na E4. No a tu hrá bielý aktívne. Toto je všetko známe. V zásade, keď takúto variantu alebo takýto postup budete hrať proti hráčom, tak je veľká pravdepodobnosť, že takto budú postupovať. D4, B5, čierny sa snaží toho strelca teda vyhnať, strelec na B3 a D5. Toto je také tiež veľmi aktívne pokračovanie. No a ten biely teda volí, že vyhadzuje pešiaka na E5. Strelec, čierny si dáva strelca na E6, teda vyzerá, že má pomerne pevné centrum. Ešte navyše, tu má toho jazdca na E4, ktorý je taký akože veľmi pevný na takom predsunutom bode, ale práve ten bude obeťou našej pasce. Ale to uvidíme za pár ťahov, ktoré nasledujú nasledovne. Bielý zahrá C3, má tu aj totižto ten plán, že tým strelcom niekedy možno chce zacúvať na C2, prípadne dám dať na D3 a niekedy možno v budúcnosti nejaké maty na H7 vyskúšať. Čierny úplne prirodzene dokončuje vývin strelcom na E7, chystá malú rošadu. Bielý dáva väžu na E1, opäť veľmi prirodzený ťah, ale je to začiatok takej tej našej malej, nenápadnej možno pasci. Malá rošáda, čierny teda robí malú rošádu, lebo však na to hral predtým strelcom na E7. No a čo teraz ten biely? Tak biely sa snaží zaktivizovať svoje figury a trošku ako keby nenápadne chystá pascu tomu čiernemu. A ide jazdcom do centra na D4. No a toto je ako keby zlomová pozícia alebo kľúčová pozícia. Teraz prípadne len tak schválne skúste porozmýšľať za čierneho, čo by ste spravili. Kľudne si pauznite video, porozmýšľajte, že čo by ste zahrali a potom si odpauznite video, pozrieme si také nejaké hlavné varianty alebo hlavné postupy a či náhodou ste aj vy nespravili niečo, čo by mohlo viesť práve tej takej, takému naleteniu na túto pascu. OK, aké tu má možnosti čierny? Ten biely teda veľmi jednoducho, teraz by chcel vyhodiť jazdca zadarmo. Na druhú stranu ohrozuje aj toho strelca, ktorý tu je ako keby taký veľký pešiak na takom pevnom bode. No a samozrejme ten jazdec je jednoducho v centre šachovnice, môže mu prípadne prísť na pomoc potom jeho jazdec a oni sa zároveň nejakým spôsobom takto môžu vymeniť. Takže centralizovanie figúry vždycky dobrá vec. Na druhú stranu, teraz tomu čiernemu sa otvára veľmi veľa zaujímavých možností.
Tá prvá možnosť je vyhodiť pešiaka na e5, ktorý vlastne zostal teraz bez krytia, nakoľko ten jazdec z f3 skočil na d4. A poďme si hneď pozrieť, že čo by sa stalo, keby ten čierny toho pešiaka na e5 zoberal, lebo teraz to vyzerá, že vlastne biely stratil úplne zadarmo pešiaka. No nie je to úplne tak pravda, pretože ten biely vlastne bude hrať na tú aktívnu väžu na stĺpci. Všimnite si inak, aké je to pekné. Inak taká zaujímavá pozícia, že máme dvoch jazdcov nad sebou a dvoch strelcov nad sebou. Nie často ich vidíme v takejto konštelácii a práve väža teda na nich mierí. No a konkrétne z týchto štyroch figúr je práve jazdec na E5 nekrytá figura. A preto ten biely volí plán, že zahrá F3, chce ohroziť alebo vyhnať toho jazdca z E4 a keby ten jazdec uhol, tak vlastne veža vyhodí toho jazdca na E5. OK, tak toto nemôže ten čierny dopustiť, takže pokračuje strelcom na H4, ohrozuje tú väžu, väža uhne na E2 a stále drží vlastne tú líniu, ten stĺpec, s tým, že ak ten jazdec uhne, pretože ten jazdec je stále ohrozený, stále napadnutý, tak padá jazdec na E5, avšak teraz tu ten čierny môže ísť jazdcom na F2, ohroziť dámu, ten jazdec je krytý strelcom, takže trošku taká ako keby taktika, ale tu ten biely v podstate môže spraviť takú vec, že vyhodí toho jazdca, strelec vyhodí väžu, král vyhodí strelca a v tejto chvíli môžeme hovoriť o tom, že v podstate biely dal väžu a pešiaka, má za tú väžu a pešiaka dve figury, čo z čisto takého technického hľadiska je možno ako keby drobnejšia výhoda, že dve figury môžu byť silnejšie ako väža. Na druhú stranu jeho figury sú extrémne pasívne a ten čierny má teda oveľa väčšiu aktivitu. Preto by sme mohli povedať, že v tejto chvíli majú asi obidvaja takéže vyrovnané šance na boj o víťazstvo, či už je to biely alebo čierny. Nuž, toto je veľmi lákavá možnosť pre toho čierneho vyhodiť toho pešiaka na E5, ale sú tam spojené takéto rôzne ako keby zákutia a kombinácie a pokiaľ to zrovna ten čierny nevie nejak celé dopočítať a bál by sa práve od toho jazdca na E5, ktorého môže tá väža vyhodiť, no tak asi sa do toho zrovna nepustí. Akú ďalšiu možnosť má ten čierny? A to už sa blížime teda k našim nejakým zákutiam, ale ešte predtým si pozrime takú prirodzenú druhú možnosť a to je jazdcom vyhodiť toho jazdca na D4. Ak by sa toto stalo, tak ten biely v zásade asi toho jazdca nie asi, ale ešte vyhodí pešiakom. Tým pádom posilní aj toho pešiaka na E5, nakoľko je takto krytý. Čierny zahrá H6, F3, ten jazdec uhne na G5, môže biely dokončiť vlastne vývin ťahom C3, čierny zahrá C5. No a v tejto chvíli je tá pozícia v nejakej takej, povedal by som, že dynamickej rovnováhe a nič dramatické sa nedeje. Ale, a tu sa dostávame k bodu zlomu, ak ten čierny sa nejakým spôsobom, nechcem povedať, že oplaší, ale bude hrať v tom, že však jeho posledný ťah bola rošáda, jazdec D4 a teraz ten čierny môže byť v takomto švungu, že chce ako keby dokončiť vývin veľmi prirodzeným spôsobom, zároveň aby sa aj veže spojili, aby možno posilnil aj toho strelca na diagonále, tak jednoducho zahrá veľmi, veľmi prirodzený ťah dáma na D7, čím teda aj pokryl toho jazdca na C6, veže sú spojené a vyzerá, že ten čierny v podstate v tejto chvíli získava aj ako keby takú výhodu, pretože jeho figury sú všetky vyvinuté, veže sú spojené a v zásade ten čierny môže teda zahájiť naozaj asi aj bezpečný útok, pretože ten biely má ešte všetky tie figury nevyvinuté, dokonca aj tá dáma stojí na svojom pôvodnom mieste, čo teda by malo dať veľkú, veľkú výhodu tomu čiernemu. A toto je práve tá chyba. Nuž, a pokiaľ ešte stále netušíte, že kde by mohol byť ten pes zakopaný, skúste si teraz pauznúť video, napísať do komentáru, čo by ste spravili ako ten biely a potom si video odpauznite, či to naozaj tak je. A vy, čo ste netrpezliví, poďme sa spolu na to pozrieť. Teraz biely veľmi, veľmi jednoducho spraví to, že vyhodí jazdca na E6. Nuž,
a čím to vyhodiť. Vežou alebo pešiakom. Lebo jednoducho inak by sme mali o figu menej. Povedzme, že ten čierny to vezme pešiakom, nuž ale teraz ten biely jednoducho vyhadzuje vežou jazdca na E4 a tá veža alebo ten pešiak na D5 je vo väzbe, nakoľko keby ten pešiak vyhodil vežu, tak prichádza o dámu, ktorá nie je ničím krytá, pretože predtým bola krytá práve s tým strelcom na E6, ale toho sme zlikvidovali. Krásna, krásna partia, ktorú Taraš takýmto spôsobom zohral. Ešte v podstate ten jeho super cukr, co ešte hral zo pár ťahov. Partia pokračovala, teda on vyhodil tú väžu, zobral dámu, väžou mu napadol. Ešte tu hral na takú poslednú šancu alebo páscu za toho čierneho a ukážeme si aj toto, lebo náhodou vám to naozaj vyjde a ešte vás ten čierny nachytá na takej nejakej drobnosti. Tu dal ten biely šach. Tá pásca celá spočíva v tom, že čierny môže dať na tej poslednej rade ako keby šachmat tomu kráľovi. V tejto chvíli to nie je úplne možné, pretože našťastie to pole D1 je kryté strelcom. Ale ukážeme si ešte jednu odbočku, kde by to teoreticky išlo, ale biely tomu vie veľmi ľahko zabrániť, len musíme na to mysleť, že toto sa môže stať. Král teda ustupí na H8, dáma zobrala jazdca ešte na C6, to znamená, tá materiálna výhoda je teraz obrovská. Tá finta s tým matom na poslednej rade tomu čiernemu nevychádza a v tejto chvíli sa naozaj aj ten čierny tomu Tarašovi vzdal. Ale ešte je tu teda druhá možnosť, že v prípade po dáma D7, ak vyhodíme toho strelca a zobral by to dámou, tak teraz v podstate tá pasca je úplne rovnaká, pretože veža vyhadzuje opäť jazdca na E4 a pre zmenu zas ten pešiak nešťastník nemôže tú vežu vyhodiť, pretože by došiel o dámu. Nuž, ale teda čo má robiť čierny? No tak keď bude hrať bez figúry, tak sa môže ako keby hneď vzdať. Takže povedzme, že vyhodí tú vežu, my vezmeme dámu, pešiak vezme toho strelca, ešte teda môžeme hovoriť o nejakej imaginárnej kompenzácii materiálnej pre toho čierneho. A teraz biely samozrejme vtrhne do tej pozície, spraví doslova, že trojude napadol jazdca, strelca, ešte aj toho pešiaka na E6 so šachom. Čierny mu tú dámu napadne a teraz musí dávať ten biely ako keby sakramenský pozor, pretože tu je práve tá nepríjemnosť, že ak by sme sa ulakomili hneď na jazdca na C6, tak teraz naozaj ten čierny vyhrá práve tým matom na poslednej rade, takže bacha na toto má akože ešte ten čierny posledné eso v rukáve, ktoré môže na vás skúsiť, ale v podstate vy tomu viete veľmi ľahko zabrániť, ale teda pokiaľ sa vám náhodou aj stane takéto niečo, že by ste do toho padli čiernymi, čo dúfam, že po tomto videu sa vám už nestane, tak ešte teda treba to skúsiť, že či náhodou toho bieleho takýmto spôsobom nezaskočíte. Ale tu v podstate ten biely jednoducho vyhodí pešiaka na E6, opäť ako sme to videli aj v tej prvej možnosti, dá šach, teraz nemôže dať ten čierny mat na poslednej rade. No a keď král ustúpi, tak biely v podstate veľmi jednoducho zahraje jazdec na D2, preruší celý ten stĺpec, tú líniu tej čiernej veži, no a hrozby ako vyhodiť jazdca alebo vyhodiť strelca tu jednoducho stále zostávajú. Ten biely má proste materiálnu výhodu a ten čierny sa môže v tejto chvíli naozaj vzdať. Potom možno ešte také ako jednoduchšie si tu spraviť nejaké okienko úplne pre istotu, ale to už ideme úplne ďalej. V zásade takýmto jednoduchým zastavením tej celej hrozby to vie biely jednoducho a elegantne vyriešiť a čierny je v zásade úplne bezbranný. Priatelia, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ja verím, že sa vám táto pasca v otvorení, ktoré je inak veľmi často hrávané, páči a verím, že sa vám aj podarí nejakým spôsobom ho zrealizovať. Ja to ešte dám do tej kľúčovej pozície, kedy teda čierny ide tou dámou na D7 a tu je teda tá vec, že vezmeme strelca a potom bez ohľadu na to, čím to ten čierny vyhodí, bereme jazdca na E4 a získavame figuru aj vlastne celú partiu. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, dislike alebo komentár. Nezabudnite samozrejme odoberať tento kanál a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.